Príbuzní, bývalí kolegovia a priatelia sa zúčastnili na slavnostnom otvorení sály Ištvána Keszega na gymnáziu Šeje Jánoša. Učebňa pomenovaná po niekdajšom riaditeľovi školy a učiteľovi matematiky a fyziky bola vďaka úsiliu rodiny a podporovateľov kompletne zrekonštruovaná. Na slavnostnom ceremoniáli ocenila život Ištvána Keszega učiteľka gymnázia Adriana Farkaš a po nej si na legendárneho učiteľa zaspomínal riaditeľ inštitúcie Imre Andruško. Vdova Margit Keszeg a Béla Keszeg sa v mene rodiny poďakovali všetkým, ktorí prispeli k obnove triedy. Ako už bolo povedané, život a dielo Ištvána Keszega sú príkladom toho, že aj v skromnom vidieckom prostredí je možné snívať vo veľkom a dosahovať veľké ciele. Pri soche námorníka osloboditeľa sme si pripomenuli 78. výročie Slovenského národného povstania. Pri pamätníku v Štefánikovom parku ocenili hrdinstvo a odvahu účastníkov Slovenského národného povstania prednosta okresného úradu v Komárne Pál Bonai Tóth a predseda Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Komárne Pavol Tausk. Potom zástupcovia organizácií, ktorí sa zúčastnili na spomienkovej slávnosti, položili k pamätníku vence. V mene mesta vzdali hold účastníkom povstania zástupca primátora Ondrej Gajdáč a vedúci odboru János Bajkai.